Moja mamka zlata
ako vtielka, ako ja, keď budem veľká. Najkrajšia z rúží jednička je moja zlatá mamička. Srdce má dobré, láskavé, je najlepšie pri mame. Prala mamka, prala šaty pre takejto veľkej báby. Keď vyprala, vyšmýkala, na šnúročku povešal. Prišiel vetrík šepleta, šup tie šaty do plata. Mária, ty matka naša, tvoje dieťa k tebe kráča. Úsmev má vždy stále svieži, dobrota ti v očiach leží. Chceme byť stále tvoje deti, prichádzať k tebe a spievať ti, kráčať ti úsmevom a dobrou náladou, tak ako ty drahá máš. Mária, ty matka naša, tvoje dieťa k tebe kráča. Úsmev má vždy stále svieži, dobrota ti v očiach leží. Pomôž nám, matka, vždy pevne stáť a srdcia strápené potešovať. Milosťou obdaná, láskou, čo chýba nám, Mária, stoj vždy pri nás. Janková mama? Je tu Janková mama? Nie, dobre, nechaj si v ruke. Liško, ty máš koho? Kristina. Koho mama sa volá Kristina? Krištofová. Dobre, je tu Krištofová mamina? No, zdaj mi zvierí, Liško, menej z maminke. Janko, koho tam máš? Ingrid, koho mama sa volá Ingrid? Liško. Liško. Liško, mamia? Áno. To je za ním slička. Je. Enka? Buchni to, buchni to. Ty máš koho mamu? Anna. Koho mama sa volá Anna? Enkina tu. Ale mamina tu nie žádne. Dobre. Ty máš aké meno? Zuzka? Áno, koho mama sa volá Zuzka? Koho mama sa volá Zuzka? Sú tu dve Zuzky. Áno, koho mama sa volá Zuzka? No, nech sa páči, tvoja mama. Ďalšia Zuzana, koho sa voláš Zuzka? Tuto. Nie,
je Zuzkina. Pomohla ešte Valeska. Máš maminu? Tu. A tu je. A tu je, aké meno? Mirka. Mirka. Máme tu nejakú Mirku? Dobre, prečkáte stavia kruh. Dobre, prvý začne Janko Darel tu a každý predstaví svoju mamu. Ako sa volá a peknú vlastnosť? Moja mama sa volá Katarína. A ona je